klient príde a povie, že áno, my potrebujeme budovať aj brand. Ale keď si uvedomia, že koľko to stojí peniazy, koľko to stojí námahy a koľko to stojí času, tak už zrazu ani moc nechcú budovať ten brand a chcú len predávať. Ale ide to ruka v ruke. Dive into the insights, the seeds will sow. From niche to mainstream, ideas take flight. Wanderer, your guide through the day and night. So tune in with us, don't miss a beat. The Wanderer Podcast, where business dreams meet. Dobrý deň, vítame vás pri našom ďalšom podcaste Vlado a Mišo. Dneska sa budeme rozprávať o brande. Pripravili sme si obidvaja nejaké otázky aj odpovede, takže myslím, že môžeme začať. Ahojte. Dobre, dáme si teda prvú otázku, takú rozbiehacu, že či máš ty nejaký obľúbený brand. Môže byť z hociakej oblasti, ale či máš nejakú obľúbenú značku, brand, možno ktorej zliadaš, možno si povieš, že taký brand by som chcel mať, alebo že toto super vybudovali a páči sa ti tam aj logo, brand, celá ich komunikácia a všetko. Že či máš niečo takéto? Ja si myslím, že každý má nejaký svoj vlastný brand a keby som mal hovoriť o sebe, tak v prvom rade mám rád brand, pre ktorý pracuje Mavis. Áno, medzinárodná požičovňa aut, ktorá je na svete 78 rokov a ktorá funguje v každej skoro krajine. Skoro povedal by som, že v každej krajine. Ale potom mimo toto, áno, mám obľúbený brand z detstva. Ja si myslím, že keď sa pozrieme okolo seba alebo na seba, tak také najznámejšie brandy sú oblečenie, to tenisky. Takže môj veľmi obľúbený brand od detstva a som veľmi veľkým fanúšikom je Adidas napríklad. Takže je pre mňa veľakrát ťažké si dať nejaké iné tenisky ako Adidas. Normálne trpím tým, ťažko povedať, že prečo. To je podľa mňa psychologická záležitosť. No a v podstate potom je to samozrejme všeličo, ale toto sú také najobľúbenejšie brandy. Čiže niečo s niečím, čo pracujem a čomu verím a viem, že sa to robí dobre. A druhá vec je značka športová, ktorá má svoju nejakú históriu, má svojho ducha a veľmi silne sa stotožňujem s tou značkou. Super. Adidas... A u teba, Mišo, ako je to? Adidas sú inak tiež moje obľúbené tenisky. Tak vidíš, zase máme niečo spoločné. Hej, ale toto je inak zvláštne, že mám napríklad že Adidas a ešte občas Pumy a že napríklad nikdy som nemal Nike tenisky. Ani nejak po nich netúžim, že je to zvláštne. A nehovorím, že ten brand mi je nesympatický alebo niečo, ale že vždy, keď môžem, tak si vyberem Adidasy, tenisky a je to možno fakt, že z dlhodobého hľadiska, že sa mi v nich dobre chodí a tak ďalej. Ale môj obľúbený brand je Red Bull. A Red Bull sa mi páči, jednak sa mi páči to logo, jednak sa mi páči tá ich komunikácia, páči sa mi, ako to vybudovali, celý ten príbeh. Aj to, že vlastne nešli tými klasickými reklamami, ale išli tým, že sponzorovali vlastne rôzne tie extrémne podujatia, ako sú skateboardy, bicykle a extrémne športy a tak ďalej. A ešte samozrejme mi aj chutí. A toto sa mi páči ako brand, taký ten, ja by som to nazval novodobý, lebo však on tu nie je nejak dlho. A z tých historických sa mi zase páči Coca-Cola. Strašne sa mi páči ich logo a páči sa mi to, že ho majú niekoľko desaťročí nezmenené. Čiže asi tieto dva brandy sú to. A možno ešte takú zaujímavosť, veľakrát som nad tým rozmýšľal, že sú značky, napríklad pri autách to mám, že mne sa nepáči znak BMW, čo je pritom dobrá značka, určite sú to skvelé autá, ale nikdy som si nekúpil BMW kvôli tomu, že sa mi nepáči ten znak. Hej, že to je také u mňa, možno trochu negatívne. A verím tomu, že sú to dobré auta, poznám veľa ľudí aj z okolia, ktorí to majú a nedajú na ne dopustiť. Ale mne sa nepáči ten znak, tak som si nikdy nekúpil BMW. No je to zvláštne. Čo je zvláštne. Je to zvláštne to, čo hovoríš, ale napríklad Red Bull je takisto patrí medzi moje obľúbené značky a možno naši poslucháči ani nevedia, ale ja som dieťa, ktoré sa narodilo v 70. rokoch, čiže v tom 85. až 90. kedy ten Red Bull začal, tak v zásade hneď po revolúcii sa začal dovážať z Rakúska a v podstate tá story okolo toho Red Bullu bolo, že to je zakázaný drink a že toto sa niekde pod pultom zohnalo. A bolo to opradené tajomstvom, áno, ja si na to pamätám, že podobné to bolo ako z videokazetov Bonnie a Clyde, áno, lebo Bonnie a Clyde bol čisto film, ktorý hovoril o špekulácii za socializmu a predtým, ako bol niekde v televízii alebo v kinách pustený, tak v podstate tá kazeta sa šírila spôsobom, že toto je zakázané, toto natočili a komunisti to nedovolili. A o to viac ľudí chcelo samozrejme ten film vidieť. Takže to asi tak by som povedal. A čo sa týka toho BMW, ja napríklad som bol dlhý čas fanúšikom BMW, nemôžem povedať, že dneska som fanúšikom BMW a až taký veľký. Oveľa viac sa mi napríklad páči značka Mercedes, aj ich filozofia.
Ale v BMW, kedysi veľmi dávno som videl takú jednu reklamu a tam mi strašne ostala v hlave ležať, ale pozitívne. A preto som si docela stotožňoval som sa s tou značkou a bolo, že na reklame bolo napísané, že bola po česky, to bol Playboy. To je prvý Playboy československý a po česky tam bolo napísané: zátačku lze projet 3 spôsoby: bezpečné, nebezpečné nebo vozem BMW. A to bolo akože silný slogán, ktorý, a ja v Avise, ja som včera stretol ľudí z reklamného biznisu a ja hovorím, že som z Avisu a on hovorí, no vy ste mali jednu z najznámejších reklamných kampaní v histórii, že we are number 2 and we are better, áno, a to bola kampaň 65. 68. rok a dodneska sa vyučuje v rámci marketingových škôl a tak ďalej. Takže ja sa zaujímavé, minule sme rozprávali napríklad o Rolexe a Rolex má úžasne silný vlastne náboj, čo sa týka toho, o čom hovorí. Reklama na Rolex, najznámejšia, ktorá hovorí, že naše hodinky nemenia svet, tí, čo ich nosia. To je veľmi silné, to je zimobriavky, ti akože nábehnú. Samozrejme, tí ľudia, niektorí to ani moc nechápu, majú to z prestíže, chcú to ukazovať na svojej ruke, ale keď to vnímaš, že si v nejakej firme nejaký šéf a v podstate chceš a záleží ti aj na tej spoločnosti a na tých ľudí okolo, tak sa v zásade stotožňuješ s tým. Čiže ja si osobne myslím, ako keď by som tak ukončil túto moju časť, ja si myslím, že brand je niečo, kde sa ty stotožňuješ s myšlienkami a nastavením toho, kto ten brand uvádza, a čím lepšie to robíš a zachytávaš ten trh, tak tým tá značka je známejšia. Ďalej sa mi ešte páčia značky, ako je napríklad Jeep, ktorý má vybudované nejakú tú auru okolo seba, že mnohokrát ľudia povedia, že keď majú SUVčko inej značky, tak povedia, že majú Jeep, hej. Že povedia vlastne názov značky, ale pritom má, neviem, napríklad BMW X5 alebo GLE od Mercedesu alebo nejaké iné, ale povie, že má Jeep, že tak je silný ten brand v tej danej kategórii, že ľudia častokrát ho spomenú a pamätám si, že ja som aj vlastnil Jeep v minulosti a keď som mal Jeep a volal som vtedy poisťovákovi, tak hovorím, že aký mám Jeep a on povedal, že no dobre, ale že aká značka? A hovorím, že však Jeep, hej. A že on myslel, že len stále hovorím kategóriu auta, že tak to mal sprofanované. Čiže toto je podľa mňa to najlepšie, čo sa môže v brande stať, že ľudia začínajú podľa teba nazývať tú kategóriu v danom segmente, v ktorom sa pohybuješ. Ale toto máš pravdu. Veľmi podobné je to napríklad Persil. Vyperie do biela napríklad. Veľmi často sa mi stáva, že keď dojdem do spoločnosti, tak sa pýtam, prosím vás pekne, poznáte nejakú najznámejšiu požičovňu? A z tých 3 požičovní, ktoré mi tí ľudia vymenujú, jedna z nich je Avis. Čiže ten brand je veľmi ľahko rozoznateľný na Slovensku. Samozrejme za tým si je 28 rokov tvrdej práce, reklamy a neviem čoho všetkého. Takže to je asi tak. A k tomu Jeepu ešte môžem povedať, ja si pamätám, kde som prvýkrát zachytil Jeep. A to sa hlavne súviselo so štartom product placementu v 60. 70. rokoch. Pamätám si dva filmy, kde to bolo. Prvý film bol E.T., to bol prvý, inak to bol prvý komerčný film, kde sa použil product placement. Prvý bol Jeep a druhý bola Pepsi. Keď si to niekto pozrie, tak keď tá rodina večera, vždy tam bola Pepsi plechovka na stole. A druhý product placement bol Terminator 1, čo bol jeden najúspešnejších filmov Arnolda Schwarzeneggera. A tam na konci tá Sarah Connor, ktorá vlastne on ju chránil ako ten cyborg, tak spolu s Vlčiakom sedela v Jeepe a odchádzala niekam do Nového Mexika. Takže product placement v zásade stotožnil ľudí s nejakým štýlom života. A tí ľudia samozrejme sa s tým totožnili a je kľudne možné, že aj práve preto si to ty tak vnímal. Áno, ja som z automobilovom priemyslu a musím povedať, že napríklad Jeep patril dlhý čas a stále patrí pod značku Chrysler. A predtým, ako samozrejme sa prepojil do skupiny FCA, FCA bol kúpený Fiatom, z FCA sa neskôr stal Stellantis. Stellantis je dneska Peugeot, Citroën, Opel a celá skupina Chrysler. Čo je veľmi zaujímavé, musím povedať, že tak ako Mercedes G, tak Jeep je dneska celosvetovo veľmi dobre vnímaný a je to najziskovejšia značka inak Stellantisu. Ako to je veľmi zaujímavé. A ešte si spomenul X5, tak poviem ešte jednu dôležitú vec, to je zase automobilový priemysel, v tom som ja doma. X5, keď sa začala vyrábať niekde okolo roku 2000, tak prvá, teraz je ale 4. alebo 5. generácia, tak to bolo prvé auto, ktoré bolo použité, že SUV. To tiež málo kto vie. Ako dneska už ľudia bežne hovoria SUV, ale prvé SUV, Sport Utility Vehicle,
bolo X5. A prepáč, ale nebolo to náhodou ML-ko? Nie, X5. ML-ko bolo následne. Ja som bol v tom, že ML-ko bolo skorej. Nie. X5. A ML-ko bolo tiež product placement. To bol Jurassic Park. Keď niekto videl jednotku Jurassic Park, tam rozkúsal dinosaurus, to ML-ko, to prvé gulaté, nehranaté a nejaké, zase tiež 7. a 8. generácia dozadu, tak to bol tiež super product placement. Na základe toho veľmi veľa ľudí, X5 a ML, to boli naozaj úspechy v automobilnom priemysle, lebo to SUV predtým nebolo vôbec. A dodneska to máme, a keď sa pozrieme na ulici, tak zhruba každé druhé, tretie auto je SUV, či už malé alebo väčšie. Hej, je to veľmi populárne sú. Hlavne v Bratislave. Áno, ale v Bratislave to v zásade je aj trošku statusová záležitosť. Jasne. Takže ono väčšinou v SUVčkách vidíme hlavne vo väčších, dlhších mamičky, úspešných podnikateľov alebo manažerov. Áno. To je také bratislavské. Keď prídu emisné dane, tak to trošku bude už inak vyzerať. Áno. Keď pozrime sa do nejakého Holandska, Belgicka, tam už zrazu chodia malé auta. Kedy si dávno tam chodili veľké, teraz keď sem prídu, tak sa čudujú z toho, že Ježišmaria, koľko peňazí tu je. Áno. Ja som sa začal zamýšľať nad tým, že kedy vlastne ten branding začal. Takže trošku som študoval a zistil som, že začal niekde v 19. storočí, čo je veľmi zaujímavé. A začalo to vlastne v Spojených štátoch zákonom na ochranu značky. A vlastne 1886 sa globálnou značkou stala Coca-Cola, takže tvoja obľúbená značka. Ja úprimne povedané pijem Coca-Colu tiež, lebo väčšinou všade inde je dostať. Ale v zásade ja som bol vždy Pepsi. A mám to najradšej v skle. Zase to je tiež inak zaujímavé, že niekto povie, že mu je to jedno plast, plech alebo sklo, ale ja vnímam to sklo ako prémiové. Druhé prémiové vnímam plechovku hliníkovú a musím povedať, že nie som fanúšikom plastu. Ako definitívne v čomkoľvek. To je inak aj moderné teraz nebyť fanúšikom plastu. Áno, nie som fanúšikom plastu a dokonca aj máme vo firme fľaše oceľové, kde si dávame filtrovanú vodu. Čiže čo najmenej zaťažuje to prostredie a tak ďalej. Ty ako to vidíš? Môžem potvrdiť toto, lebo bol som u teba vo firme, takže áno, sú eco-friendly. Vidím to asi rovnako, nedá sa mi tu s tebou nesúhlasiť, takže ale podľa mňa akože tam to aj speje. A hlavne čo sa týka plastových fľaš, mňa osobne to dosť otravuje to nosiť to späť kvôli tým 15 centom, že vždy to aj vo firme všade to zbierame do tých veľkých vriec, ale zase je to ekologické, takže... Povedz mi, Michal, prosím ťa pekne, prečo si ty myslíš, že branding je dôležitý? Myslíš, že je dôležitý branding? A skús mi povedať, ty si človek, ktorý celý život robí v reklame. Aký je tvoj názor? Ja som v tomto amatér, aj keď na druhej strane samozrejme vytvárame tu nejaké vlastné brandy, ale ja nie som mediálny mág, ani reklamný mág. Čo si o tom ty myslíš? Myslím si o tom, možno budem trošku to mať skreslené s tým, že som z reklamnej branže. Ale začal by som asi od začiatku, že každý klient, ktorého máme, a máme teda naozaj že veľa klientov, tak chcú čo najviac predávať. To, aby boli úspešní, chcú predávať. A jedna z tých najdôležitejších vecí je budovanie toho brandu, lebo aj na Slovensku, myslím si, že hlavne na Slovensku sú ľudia, ktorí sa dosť často rozhodujú na základe brandov. To môžeme vidieť, keď sme sa tu dneska bavili o tých autách, že kúpia si drahé auto, lebo je to nejaký brand. Hej? Je to Mercedes, asi nebude chcieť chodiť v nejakej zatiaľ čínskej značke veľkého auta, ktoré by bolo možno rovnako drahé alebo drahšie ako ten Mercedes, BMW a podobne. Že ľudia dávajú, hlavne na Slovensku, dávajú naozaj na ten brand. A s čím sa stretávam, možno taký hlavný problém, že klient príde a povie, že áno, my potrebujeme budovať aj brand. Ale keď si uvedomia, že koľko to stojí peňazí, koľko to stojí námahy a koľko to stojí času, tak už zrazu ani moc nechcú budovať ten brand a chcú len predávať. Ale ide to ruka v ruke. A dneska vidíme, že z tých najznámejších značiek, že trebárs Alza buduje neskutočne ten brand, sú všade od nás vyskakujú, je to spojené s kvalitnými službami, že vedia rýchle dodať. Vždy k tomu brandu je aj niečo priradené, že prečo ľudia napríklad nakupujú na Alze. Je to hlavne preto, že do polnoci objednáš, ráno v schránke máš, hej, že spravili toto a vedia, ten brand na nás vyskakuje z každej strany a dokonca máme nejaké štatistiky, ktoré hovoria o tom, že ak by dneska reklamu vypli a prestali budovať branda Alza, tak ešte cca rok by stále boli, keby sa tých ľudí pýtali medzi tými top 3, na koho si spomenú a kde by ešte stále chodili, lebo tí ľudia si už na niečo zvyknú. Tak keď si ty spomínal ten Avis, že keď sa spýtajú na Avis, tak tiež je to medzi top 3 spoločnosťami, ktoré
na ktoré si tí ľudia spomenú. A myslím si, že ten brand je aj z tohto dôvodu dôležitý, tak ako sme dneska spomínali ten Jeep, že keď si spomenieme na veľké terénne auto, tak asi prvé, čo nás nápadne je Jeep a možno G-čko, hej, od Mercedesu. Že majú tak silno vybudovaný ten brand a z týchto dôvodov je to možno veľmi dôležité budovať. Prečo to tí ľudia nebudujú, alebo prečo sa možno slovenské firmy tomu až tak nevenujú? Ako som spomínal, je to ten čas, peniaze a nevidia možno hneď ten výsledok. Že keď máš hlavne novú značku, tak hneď každý by chcel mať ako keby ten brand niekde na nejakej úrovni a ty, než sa tam dostaneš, jednak to trvá teda nejaký ten čas, nejaká tá kampaň a nejaké tie kvalitné služby, ktoré ponúkajú. A keď zistia, že čo za tým je, za tým budovaním brandu, dneska si to aj spomenul, že ten Avis sa tiež nevybudoval zo dňa na deň, že to sa buduje, len ty na Slovensku to buduješ nejakých 28 rokov, plus vo svete bol už dlhšie ten brand. Čiže veľmi dlho to trvá, je to beh na dlhé trate, ale v čom sa to oplatí, že dneska, keď si chcem prenajať auto, tak asi na prvý si spomeniem je Avis, hej. Čiže je to to, čo spraví, že OK, idem na stránku Avisu, nájdem si tam auto. Nehovorím, že nepôjdem ešte na iné požičovne, ale bude to možno tá prvá voľba vďaka tomu, že ten brand je veľmi silný a ten brand je už taký ustálený, že keď sa povie, a dovolím si povedať, teraz neviem ti nejak nabiehať, ale Avis je jedno z toho, že keď si spomínam na autopožičovňu, tak asi je to prvé, čo ma napadne, hej, že Avis požičovňa. Aj keď zase, ja tu môžem byť trochu skreslený, lebo ste aj náš klient, ale v každom prípade je to niečo, čo je veľmi silne vybudované. A my to vidíme, že keď aj u vás sú nejaké tie menšie brandy, že vždy to chvíľku trvá, než sa ten brand rozbehne, než si tí ľudia na to zvyknú, než ho hlavne všetci spoznajú. A veľmi dôležité pri tom brande je tá spoznateľnosť a pridať si k tomu, že OK, že čo ten brand robí. Aby to nebolo, že teraz ti poviem nejakú značku, ja neviem, či už to bude Avis, Nike, Coca-Cola, ale aby si aj vedel, že čo za tým je. Že aby si to vedel vždy spojiť s tým tovarom a službou. A toto je podľa mňa veľmi dôležité, ktoré ti v konečnom dôsledku po nejakých pár mesiacoch, väčšinou rokov, priniesie zase nejakých tých nových klientov, alebo teda ľudí, ktorí ťa možno neskúsili, ale skúsia to na základe toho, že všade počujú o tom brande. Ja si o tomto brandingu myslím to, že v prvom rade, aby som nerozprával nejaké veľmi sofistikované veci a naši poslucháči to pochopili taký onaký, že je to v prvom rade o nastavení nášho mozgu. Náš mozog je nastavený nejakým spôsobom measurement, čiže nejako merania. To je, ideme po ulici, chlap ide po ulici, merá ženu, páčia sa mu veľké prsia, páči sa mu pekné nohy, veľký zadok, alebo ja neviem, proste čokoľvek, on ju merá. Tá žena, keď na nás pozerá, ona na nás pozerá na budúceho otca, keď sa pozerá na nás ako na muža. A toto sú veci, ktoré tieto measurementy proste fungujú. To isté funguje auto. Malé auto znamená neúspešný, veľké auto znamená úspešný, drahšie auto znamená úspešný. Takže ten measurement v našej hlave v zásade funguje nejakým spôsobom a k tomu sa pripája branding. Prečo ten branding? Proste my v rámci toho measurementu, toho merania, priznávame hodnotu niečomu a niečomu nepriznávame. To je, prídeš do obchodu, máš jogurt, nekúpi si jogurt za 5 € a taký neexistuje, pokiaľ viem, v nejakej normálnej veľkosti. Ale keby tam bolo napríklad to Louis Vuitton, napríklad jogurt, čo dneska neexistuje a teraz niekto je zameraný na značku a Louis Vuitton, tak on si ho kúpi, lebo on tomu priznáva, toto je super bio a budem z toho taký onaký. Takže ja si osobne myslím, že takto to v zásade funguje. Veľmi dôležité podľa mňa pri brandingu je to, ako kto buduje tú značku. A podľa mňa budovanie značky, lebo to každý si Ježiš, čo je to budovanie? Áno, ale ja osobne si myslím, že budovanie robíš pre ľudí. My v Avise, poviem tak, ako to je, celý ten management tým, vždy najprv sa v prvom rade zamýšľame nad tým konečným spotrebiteľom a tým človekom. Nie je, že či jej má potrebu, ale čo by mu urobilo radosť. Čo by mu urobilo radosť, aby to mal jednoduchšie, rýchlejšie, ľahšie, aby to auto, ktoré jemu stačí mať obyčajnú klimu a my tam dáme digitálnu, dáme ju dvojzónovú alebo štvorzónovú, alebo proste hudobný systém obyčajný alebo lepší. A teraz nad týmto sa zamýšľame. A to je len začiatok celého ľadovca. Čiže ja si osobne myslím, že pri brandingu a budovaní značky je veľmi kľúčové rozmýšľať nad zákazníkom, nie že ako ho idem speňažiť, to by malo byť sekundárne, lebo samozrejme robíme to, preto by sme zarobili, to robí každý. Ale v prvom rade je, že či to ten človek bude chcieť, či sme splnili jeho očakávania, či sme prečili jeho očakávania. My v Avise to robíme tak, že snažíme sa prečiť očakávania. To znamená, ako ja musím povedať, že máme 70-80% úspešnosť pri tých produktoch, lebo my sa rozmýšľame nad tým zákazníkom. Až potom rozmýšľame, ježišmaria, však musíme na tom aj zarobiť.
Takže toto si myslím, že pri brandingu je úplne kľúčové, je vzťah s tým zákazníkom, chceť pre neho niečo robiť. Veľakrát, keď tie firmy robia to, že dostanú nejaké analýzy a podľa toho si myslia, že zákazník si myslí, ja si myslím, že veľakrát sa netriafajú a proste to srdce do toho treba dať, lebo produkt vymýšľajú ľudia a predávajú to ďalším ľuďom. Prepáčte, my to nepredávame strojom ani analytickým nástrojom, my to predávame ľuďom. Samozrejme, že musí to sadnúť na nejakú generáciu a tak ďalej. Ja som včera bol na jednej super akcii, kde ma pozvali v rámci nadácie Ideálab, ktorú robí, dá sa to spolu s Tatra bankou. A od generálneho riaditeľa, pána Lideja, som počul, že vlastne majú majoritný podiel mladej generácie od 18 do 30 rokov a to celé súvisí s inovatívnosťou Tatra banky. Ak by som ja dneska mal povedať, ako ja, obyčajný laik a zároveň klient Tatra banky, že či mám pocit, ktorá banka na Slovensku je najinovatívnejšia, tak podľa mňa Tatra banka. Dokonca ja, keď tam aj nejakých ľudí poznám, včetne pána Lidaja, tak vždy hovorím, že na čo to robíte? Toto je malé Slovensko. Toto je tie produkty, ktoré robíte, to je pre pol Európy alebo pre Spojené štáty. Čiže oni prečia vlastne tie potreby tých zákazníkov a to je ten správny produkt. Preto sú úspešní. Čiže úspešnosť je prečiť zákazníka, ten branding je mysleť na zákazníka, urobiť pre neho to najdôležitejšie. A to sú možno aj môj, aj tvoj vzťah k tomu Adidasu. Áno, proste robili pekné tenisky. Ja už dneska nejsom najlepší ani bežec, ani plávec, ani neviem čo, ale ten Adidas mám, pretože pre mňa je to fashion značka už. Už to není o tom, že neodlepí sa mi podrážka, alebo nevybledne tak rýchlo tá semišová koža. Ja mám najradšej gazely napríklad, mám modré, zelené, červené a neviem aké. Ale gazela a vôbec nepotrebujem ja tenisky za 1000 alebo 2000 eur takú onakú inú značku. Ja mám stále vzťah práve k tomu Adidasu a pokiaľ sa mi tie tenisky či už vyblednú alebo sa zničia, tak si kúpim ďalšie gazely napríklad. Lebo mám tú značku rád a vnímam ich. A okrem toho veľmi sa mi páčil aj ten príbeh bratov, ten, ktorý bol niekoľkokrát v televízii. To si určite odporúčam všetkých, čo to nevideli, o bratoch Dasslerovcov príbeh, ktorý je krásnym príbehom konkurencie a vôbec toho všetkého, čo sa tam udialo, ako ten Adidas vznikal a ďalej pokračoval. Tu by som ešte možno nadviazal na ten branding, že veľmi ťažké je budovať ten brand aj napríklad pri tej Coca-Cole, alebo teda pri nápojoch, alebo jedle. Je tam jeden zásadný problém, čo hovorím aj stále to vysvetľujem, že môžem vidieť reklamu napríklad aj na tú Coca-Colu, mohol by som vidieť nekonečne krát, alebo na nejaké pivo, ale nikdy si ho nedám, alebo teda dám si ho raz, ale nedám si ho druhýkrát, lebo mi to nechutí. Lebo si sa s ním nestotožnil. Ale nie, že keď ti niečo nechutí. Je jasné, keď ti nechutí, keď to nie je komfortné. Hej, že to je, že napríklad pivo v plastovej fľaši pre mňa je proste niečo strašné. Disgusting. Je to, jednak to nechutí dobre a nech je to akákoľvek značka, tak proste mi to nechutí. A môžem vidieť tú reklamu do nekonečna, môžu budovať ten brand ako chcú, ale pre mňa je to niečo, čo mi nechutí, takže to jednoducho piť nebudem, ak nepôjde o život. Toto sú možno nejaké tie úskalia, ale tam je zase druhá vec a to, čo si aj ty hovoril, že pri každom produkte, službe musíme nájsť tú svoju cieľovú skupinu a vedieť, čo tá cieľová skupina chce. A ja hovorím, že vždy je veľké plus, keď niekto robí niečo, čím žije, alebo teda tomu rozumie, tak ako ty, že žiješ tými autami celý svoj život a vieš, čo by si možno chcel od tej požičovne, keď do nej ideš, hej? Že čo by ťa prekvapilo, že OK, že nebude tam takéto rádio, bude tam takéto, nebude tam takáto klíma, alebo bude tam detská sedačka, alebo bude tam neviem niečo a tým pádom ty môžeš budovať ten brand. A čo hovorím, že čo je ešte veľmi dôležité pri tom budovaní brand, je budovanie vlastne vzťahu s tým zákazníkom a ten care od toho zákazníka. Lebo dneska každý by chcel mať love brand. Hej. Love brandom sa môže stať úplne jednoducho tým, že budeš pre toho zákazníka robiť možno viac ako konkurencia alebo dávať mu iné produkty. Tu ma ešte napadá, že aj za svoj život som mali, že častokrát sa stretáme s klientami, že chcú sa odvďačiť svojim zákazníkom. Hej. A bolo to už dávnejšie, mali sme jednu banku a tá banka povedala, že ak nám dáte 30 000, tak máte šancu vyhrať televízor. Nejaký, hej, v hodnote asi 400 eur. A ja hovorím, že to je veľmi zle, lebo niekto, kto má 30 000, tak nebude teraz hrať o 5 televízorov v hodnote 400 eur, hej, že to je úplne... Oni nepochopili zákazníka. To je úplne nezaujímavé. A pritom bola druhá banka, ktorá povedala, dajte nám 30 000 a pôjdete na víkend do hotela, hej. A to bolo do luxusného hotela. A to bolo niečo, čo ťa poteší, čo je super a keď si máš vyberať medzi týmito dvoma bankami, no tak radšej dám rovnaké peniaze tam a viem, že pôjdem na víkend so ženou alebo s deťmi do luxusného hotela, ako to, že budem hrať o televízor, ktorý vlastne ani nepotrebujem. Hej? A toto je možno veľmi dôležité a ľudia si to častokrát, alebo tí marketéri si to neuvedomujú, že
že a to je tiež o budovaní toho brandu, že buduješ ten brand tak, že OK, dávam ti služby, ktoré od nás chceš. Tak ja keď si kupuješ auto, tak chceš tomu zimné gumy, nedám ti teraz k tomu neviem čo, niečo, čo nepotrebuješ, hej? Zaujímavý uhol pohľadu ešte k tomu brandingu je, že kde je ten branding okolo nás? No tak v prvom rade, keď sa pozrieš na seba, je v prvom rade oblečenie, topánky, tenisky, potom sú to naše autá, áno, ten branding a čo je veľmi zaujímavé, keď som sa nad tým zamýšľal, branding je napríklad aj krajina, kde človek žije. Ako za socializmu branding pre Slovákov bol hlavne Rakúsko, Nemecko alebo Švajčiarsko. Ja si na to pamätám, že úplne nedostižný branding a to dneska je veľmi najsilnejší branding, čo sa týka krajiny, je dneska USA. Áno, Spojené štáty. Ako je to veľmi pekný nápis, používa sa to Čína výrobkov vyrobené v Číne, alebo v Spojených štátoch, alebo v Európe. Všade je USA, áno, to si zoberiem, vlajka a tak ďalej. Žiadna iná krajina nemá tak silný branding. Áno, Nemci sú veľmi silní, Nemci, Taliani, Francúzi, Japonci a tak ďalej, ale principiálne na celom svete, keď niekde prejdeš cez nejaké letisko, tie USA a tá vlajka je silný branding. Ja si myslím, že pred 2000 rokmi taký silný branding bola napríklad Rímska ríša. Rímska ríša bol branding spokojného, kvalitného života s dostatkom všetkého, s výmoženosťami vodovodu, záchodu a neviem čoho všetkého. A ktorý sa potom akože nejakým spôsobom aj expandoval pomocou tých vojen, ktoré boli. Ale ak máme dneska nazvať, o čom boli vojny tie rímske, to bol vlastne posuny technológie a štýlu života ďalej. Samozrejme, oni popri tom okradali tie iné krajiny, ich zlato a otrokov si vytvárali a tak ďalej, ale v konečnom dôsledku vlastne to bolo progresívne, áno, to si povedzme. Keby nezabíjali ľudí a vlastne prinášali by nové technológie, čo v zásade už dokonal kapitalizmus. Kapitalizmus dokonal to, že prídeš do nejakej krajiny a dneska ja si na to pamätám, za socializmu som išiel do Maďarska a mali tam čisto maďarské výrobky a vždy sme si ako pre zaujímavosť niečo kúpili. Áno, olivový olej, slnečnicový, nejaké sladkosti, nejaké kefíry, chleba a tak ďalej. Dneska prídeš do Maďarska, máš tam identické produkty ako tu, to je ten branding. Je tam Coca-Cola, Pepsi-Cola, tyčinky Bounty, tyčinky Mars. Proste ty dojdeš do krajiny a chceš vyskúšať niečo nové a nemáš tú šancu. Čiže ten branding je úplne v inom štádiu. Ako to ty vidíš? Ty vnímaš takýto, že branding krajiny, kluby branding, áno, je klub, včera hral AC Milano, úžasný fotbal, bol Slovan Bratislava, AC Milano, prehrali sme, ale to bol jeden z najkrajších fotbalov, ktorý som videl. Proste tí chlapci sa ich nebali. To bolo prvýkrát, keby som videl, že prvolígový klub európsky hral so Slovanom, čakal som, že bude výprask, ale oni chalani sa roztrhali a to bolo super. Čo si ty o tom myslíš? Toto, čo sa týka tých brandingov krajiny, tak prvýkrát som si to tak všimol, keď som bol v Londýne, niekedy koncom 90. rokov, že tam to presne mali, že tam mali tie telefónne budky, tie autobusy, underground nápisy a všetko vedeli v podstate, všetko mali už v tej dobe merch, hej, že si to vedel mať na tričkách, britskú zástavu a tak ďalej, že strašne tým žili. To isté napríklad, keď dojdeš do Paríža, Eiffelovka, v Amerike je to socha slobody a iné vlastne pamiatky. A čo mi napríklad chýba na Slovensku, že my máme napríklad ten most SMP, že keby to bolo takýto most, keby bolo to UFO, keby bolo, ja neviem, v Londýne alebo v Paríži, tak už podľa mňa to všetci nosia na tričkách, už sú z toho sošky a dá sa to všade kúpiť a predáva sa to ďalej a podľa mňa je to jedna z tých stavieb, ktoré by sa vedelo dostať na takú vyššiu úroveň v rámci nášho regiónu. Napríklad, že je to niečo zaujímavé, lebo keď som si o tom čítal, o tom novom moste, tak vlastne nikde není, alebo je veľmi málo na svete mostov, ktoré majú na vrchu reštauráciu a výhľad na dané mesto. Čiže toto napríklad u nás ešte chýba a dalo by sa na tom popracovať, keby sme sa venovali brandu ako Bratislava. A áno, je to tak, tá Amerika je v tomto extrémne silná, ale myslím si, že aj tie krajiny, ktoré si menoval, plus tá Veľká Británia, že si budujú vlastne ten brand a vidíme to hlavne na tom, že ľudia z inej krajiny to nosia relatívne s veľkou hrdosťou, hej, či už je to vlajka Ameriky, alebo Veľkej Británie, alebo možno nejakej inej krajiny. Ja keď som ešte nad týmto rozmýšľal, nad tými brandami, ktoré existujú a bavíme sa o tých krajinách, tak ja si myslím, že veľa ľudí sa identifikuje so značkou ako cez spoločenský status alebo demografickú vrstvu. A ja si pamätám pred 40 rokmi, ono to vyzerá strašne ďaleko, áno, že 40 rokov, mám pocit, že to bolo včera, ale Made in Japan bolo značka. Skúste sa pozrieť, na čo okolo seba je Made in Japan, skoro nič. Áno, proste všetky tie známe značky Sony, Technics, Hitachi, Aiwa, Toshiba a ja neviem, Casio,
no skoro nič. Áno, ešte to Casio ako tak žije, ale proste prevalcovali značky, ktoré vtedy vôbec ani neexistovali. Áno, LG, Samsung, čínske Xiaomi a ja neviem, HTC a tak ďalej. A to je to dôležité, že to Made in Japan upadlo. Áno, ale zoberme si zase inú krajinu. Som tu pár minút dozadu spomenul napríklad Švajčiarsko. Made in Switzerland, many Swiss, stále švajčiarske hodinky majú hodnotu, áno, čiže Hublot, Breitling, Rolex, Tag Heuer a ja neviem čo všetko možné. Tí hodinári tam zarábajú 3,5 tisíc švajčiarských frankov, to je akože mega mzda a vyrábajú špičkové výrobky, o ktoré sa idú ľudia po celom svete potrhať, lebo to je Made in Switzerland, má proste obrovskú hodnotu a ja verím tomu, že tie hodinky by sa kľudne v pohode vyrábali aj v Španielsku, aj vo Francúzsku a podľa mňa možno aj niekde v africkej nejakej krajine, kde by tam došli tie stroje. Proste ale tá značka z tej krajiny má obrovskú hodnotu. Pamätám si, keď som bol menší, tak veľmi populárne boli rifle. Rifle sa vyrábali v Spojených štátoch a v Taliansku, napríklad bola značka, že rifle. A vidíš to je krásny príklad zase toho, jak sa použilo, že názov značky, každý hovoril, idem si kúpiť rifle. Ale rifle boli talianské rifle. Mustangy a tak ďalej. To dneska už neexistuje. Dokonca ani v Spojených štátoch, keď prídeš do obchodu a ide si kúpiť rifle, tak sú vyrobené v Mexiku a tak ďalej. Pokiaľ hľadaš nejaké kategórie ultra luxusný, že 200, 300, $500, tak samozrejme vtedy sa v Spojených štátoch vyrábajú, ale rifle ako v štandardných kategóriách do $100, ako už tam v zásade nie sú nikde nakúpené. Možno ešte jedna zaujímavá vec, ktorá ma napadla, čo sa týka toho brandingu. Ten branding není len pri luxusných značkách, my sme tu strašne veľa luxusných značiek. Ešte som zabudol povedať, že môj love brand je Porsche, áno? Porsche, áno? Aha, Porsche. Američania hovoria, že Porsche. Tak pardon, aby to všetci pochopili. Chvíľku som rozmýšľal, že akú značku myslíš. Áno, ale tam je zaujímavé, na tom Porsche jedna zaujímavá vec. Ja som bol kedysi veľmi dávno na ich prezentácii a oni hrajú na city. Proste tá reklama začína tým, že nejaký malý chlapec sa hrá s nejakým autičkom na diaľkové ovládanie, potom ide do školy a potom sa vráti a už má vek tak bežný zákazník Porsche na západe, ne na Slovensku, je 40-50 rokov a vtedy si kúpiť svoju vytúženú 911. Áno, to je taký základný love brand, king of the cars. Áno, a principiálne oni hrajú veľmi na city a tá klientela je veľmi lojálna a veľmi tú značku ako má rada, áno, to si treba uvedomiť. Ale potom máme napríklad, skočím niekde inde, lebo stále sme tu, hovorili sme tu Rolex, hovorili sme tu Mercedes, BMW a tak ďalej, ale poďme inde. Aj Primark je značka a to je lacné oblečenie. Je to značka, kto chce si lacno nakúpiť, dojde do Primarku. On neočakáva od tej značky, že to oblečenie bude nosiť 10 rokov. To je rýchle oblečenie, ktoré sa veľmi rýchlo aj zničí, ale stojí pár peňazí a ne každý na to má. Ale on tomu prisudzuje, áno, tá košela, ktorá je v Gante, stojí 150, tam stojí 20, tak Gant mu vydrží len 10 rokov, alebo neviem koľko, a v tom Primarku vydrží, ale tá cena je pre neho akurát. Ryanair napríklad. Letíš lietadlom, chceš ušetriť, tak letíš Ryanairom alebo Wizairom. Áno, to sú letecké spoločnosti, kde máš 20, 30, 50, 100 eur letenku. Chceš letieť lepšou spoločnosťou tú istú linku, kde v princípe, čo to je lepšie? Máš väčší priestor. Nikomu to nevadí, keď si mladý, nasadíš a ideš. A táto skupina tých ľudí v tej kategórii sa výrazne rozšírila. Čiže ľudia, ktorí predtým nemohli cestovať, alebo na to nemali, tak tieto značky im otvorili nové možnosti a tí ľudia cestujú, lebo predtým ten Austrian, Lufthansa, Swiss v zásade umožňovali nejaký luxusný, oveľa adekvátnejší cestovaniu priestor. A títo skrátili miesta a v lietadle majú, ja neviem, namiesto 100 miest majú 140 miest a predávajú to za polovicu alebo za tretinu a ide to. Takže tie brandy sú rôzne, je to podstatné to, aby sa človek identifikoval, kde sa nachádza vo svojej demografickej vrstve, príjmu a tak ďalej, aby skákal tam, ako sa hovorí, naše matere to vždy tak rozprávajú, prikrývaj sa dekou, ktorú máš a neprikrývaj sa cudzou dekou, lebo principiálne môžeš rozmýšľať, že tvoje auto alebo letecká spoločnosť je nejaká obľúbená, ale pokiaľ na to nemáš, tak samozrejme je zbytočné o tom ďalej rozprávať. Ako to ty vnímaš, čo sa týka týchto lacnejších brandov? Ja vnímam aj tie lacné brandy veľmi pozitívne. Napríklad, keby som mal teraz, čo ma akurát napadá, a je to veľmi moja obľúbená značka, napriek tomu, že to logo sa mi nijak nepáči, alebo teda ani ten názov, ale Casio G-Shock. Casio G-Shock sú hodinky, ktoré sú kvalitné, sú v podstate nerozbitné, dneska sú rádiom riadené, solárne napájané, stoja pár korún, dobre, majú už teraz aj levely, že okolo cez 1000 eur, ale tie bežné stoja od 100 do 300 eur a sú to veľmi kvalitné hodinky a za mňa je to, keby som si mal vybrať hodinky, tak
nemám s nimi absolútne žiaden problém, sám mám doma pár týchto modelov a je to veľmi kvalitná značka a není pritom drahá. A majú to vybudované fakt, že iba vyslovene za mňa na kvalite. Čiže tie hodinky mám niekoľko rokov, tie najstaršie, a oni idú akože stále bez akýchkoľvek problémov, proste sa nemusíš o ne starať. A podľa mňa toto je taký ten, že lacnejšia značka, alebo teda dostupná značka, ani by som nepovedal, že lacnejšia, ale dostupná značka, ktorá je veľmi kvalitná. A mne sa veľmi páčia aj napríklad firmy, ktoré to majú postavené na tom, že teraz nezarábajú na tom Myland, v tom, že je tam nejaký vstupné náklady a za čo to predávajú, ale držia si nejaký ten svoj štandard a sú kvalitné, sú známe vo svete. Priznám sa, že ani neviem pomaly, ako vyzerá G-Shock logo, ale vždy si spomeniem, keby som mal niekomu odporučiť kvalitné hodinky, ktoré vydržia, tak Casio G-Shock. Hej. A majú už aj modely, ktoré sú není až tak športové, že sú trebárs elegantnejšie, že by sa dali použiť aj možno k obleku. Čiže za mňa toto je taká značka, ale rozmýšľal som, keď sme sa aj pripravili na tento podcast, že ako sa stane značka tým love brandom, že čo musí pre teba spraviť. A nie vždy to je len možno o tej kvalite, že niekedy to je len o tom, že sa ti niečo môže napríklad strašne páčiť od tej značky. Podľa mňa ona sa trafí do momentálnej chute a potreby zákazníka. To není veľmi ľahké, lebo napríklad, keď som si pozeral, že vlastne tie najznámejšie značky na svete, čo sú, tak je Apple. Čím sa trafil Apple? Microsoft, Amazon a tak ďalej. U mňa sa napríklad netrafil Apple, hej? Ani u mňa napríklad, lebo ja som oportunista a nepáči sa mi, keď niekto ma robí závislým na tej značke a to Apple robí z ľudí, áno, musíš si kúpiť to, hento, tamto, inak v zásade ti to nefunguje. Samozrejme, podľa mňa všetci ostatní sa začínajú vydávať tou istou cestou toho Apple, ale čo vlastne tá značka principiálne urobila, začala vyrábať trošku krajšie telefóny s lepším prostredím oproti tým ostatným. Čiže ten telefón v nejakej tej jednoduchosti, ktorý sa začal v 90. rokoch GSM vyrábať, tak to proste oni vylepšili je úplne že do maxima a samozrejme tie ostatné značky ako Samsung začali kopírovať ich a potom to začali vylepšovať. To je klasika Číňania, čo dneska robia, kopírujú Európanov v autách a snažia sa ich urobiť lepšie. Čiže ono vždy to bolo o tom. Rímania, keď napadli barbarov pred 2000 rokmi, tak barbari vyhrávali, oni stále byli tí barbari. Kým Rímania neadoptovali techniky tých barbarov a tie nepoužili na nich. Áno, to je základ značky je, ak ty dneska máš nejakú značku. Krásny príklad je tá Coca-Cola, Pepsi-Cola. Ja neviem, či niekto toto akože vie, ale každá z týchto značiek má ďalších 30 až 50 značiek, ktoré kúpili počas toho svojho existencie a neviem, či sa niekto vôbec zamyslel, že prečo to kúpili. Oni to kúpujú preto, aby tá značka prežila a s tou ďalšou generáciou sa posunula. Ja neviem, Mountain Dew je značka 20-30 rokov dozadu stará a chytila skateboardistov a tak ďalej. A tá značka patrí pod giganty, ktoré toto predávajú. Áno, myslím, že Pepsi to vlastne, áno. Prišli energy drinky, tak myslím, že Rockstar patrí pod Pepsi-Colu, áno. Zase, energy drink, samozrejme Red Bull sa nepodarilo nikomu kúpiť, lebo je to veľmi silný brand a nepredali sa, áno, ale v zásade tie tradičné značky, vždy, keď príde nejaký nový produkt, ktorý zachytí trend tej novej generácie, nová generácia tých spotrebiteľov začína niekde okolo 15 rokov, okolo 35 to končí a potom on už vlastne kúpuje dokola tie isté produkty, čiže on je vtedy náchylný meniť svoje návyky a doplňať ich a presvedčať niekoho, kto má 45-50 rokov, aby zmenil návyky, je veľmi ťažké a veľmi drahé. Čiže v podstate vždy všetky značky sa zameriavajú na týchto mladých ľudí a na to, aby prežili, oni vždy musia dokupovať ďalšie značky, aby to prežili a inovovať. Ja si pamätám veľmi veľa, strašné slovo je veľmi zlé, minulé ma niekto na to opravil, tak aj som počúval minulé taký podcast, tiež to niekto rozprával, takže už nebudem hovoriť strašne. Veľmi veľa vecí som počúval ohľadom toho, ako aj neúspeli práve tie inovácie. Napríklad Coca-Cola vyrobila nápoj, kde donútra dala nejaký pomarančový džús napríklad. Alebo nová cola bola, takzvaná Cola One. Áno, a neúspelo to. Čiže nie vždy tá reinkarnácia, či už loga, alebo chutí, má úspech. Keď už teba tu mám, tak napadla ma v rámci brandu jedna taká možno zákerná otázka, že ty máš Avis na Slovensku a mnoho ľudí povie, že OK, že doniesol si sem silný brand. To znamená, že je to nejaká franchise, predpokladám, že strašne ti pomohol ten brand. A tak, jak je McDonald's, že dneska si otvoríš McDonald's a v podstate pôjde ten McDonald's asi snať všade.
Ja s tým úplne nesúhlasím, že pôjde to všade, lebo aj ten McDonald má nejaké silné podmienky na to, kde môžeš otvoriť, aby to teda išlo, aby to fungovalo. To znamená, že keď ho otvoríš niekde schovaný v nejakej lokalite, kde je málo ľudí, tak asi ti nepôjde tak, ako ide napríklad v Valparku alebo v centre Bratislavy. Ale moja otázka je, že ako tebe silno pomohol ten brand, keď si sem prišiel? Že či myslíš, že to bolo ľahšie, alebo práve naopak bolo to ťažšie len z toho dôvodu, že musel si dokázať, že v tej Bratislave alebo na tom Slovensku máme na to, aby sme mohli mať tu ten brand a musel si preto dosť makať. Lebo myslím si, možno sa mýlim, ale že aj naši poslucháči si myslia, že OK, že keď si zoberieš nejakú franchise nejakej silnej značky, že to máš ako keby jednoduchšie. Či si myslíš, že je to jednoduchšie, alebo nie naopak práve, že je to ťažké, lebo musíš aj jednak spĺňať strašne veľa tých parametrov preto, aby si tu mohol mať ten brand a aby to fungovalo. No ja môžem povedať iba zo svojej vlastnej skúsenosti. Moja vlastná skúsenosť nie, tá značka mi to nevybudovala. Tá značka mi pomohla. Áno, to aby sme to chápali, za každým brandom podľa mňa v prvom rade sú ľudia. Čiže ja, moji kolegovia, ktorí boli vo firme, potom ktorí odišli, potom prišli noví ľudia a tá značka sa stále vyvíjala. Principiálne za každou značkou sú ľudia. Značka sa sama nevyvinula a tak ako značku niekto môže vytvoriť, tak ju môže zničiť. Napríklad veľký problém má dneska Boeing. Veľmi dobrá značka a zničili ju ľudia, ktorí v zásade pozerali iba na zisk tej firmy a namiesto toho, aby pozerali na synonymum tej značky Boeing, ktorá bola že bezpečnosť, áno. Ja som zažil takú vec, ako teraz len pri tom Boeingu ešte odbehnem trošičku. Sedel som v Spojených štátoch nedávno pol roka dozadu v lietadle a letel som z jedného mesta do druhého a pani Američanka sa pýta americkej stevardky, prosím vás pekne, čo je toto za lietadlo? A tá letuška hovorí, pani, môžete byť rada, to je Airbus. A to pozor, a toto ešte zase Slovák možno taký štandardný nepochopí, ale v Amerike Američania sú strašne hrdí na svoje výrobky. Áno, Boeing, Apple, General Motors a tak ďalej. A toto, že povedala, toto bol veľký šok, kedy neodpovedala, že pani, viete čo, toto je Airbus a koniec, ale ona ešte dodala toto, znamená, že aj tá letuška to zle vníma a vlastne ten brand extrémne utrpel. To, že sa ono samozrejme reinkarnuje, tie americké firmy sa veľmi rýchlo reinkarnujú, príde nový management a samozrejme vyhodia, urobia, upravia a tak ďalej. Okrem toho Boeingu není firma, ktorá skončí. Civilné letectvo, vojenské letectvo, vesmírny program, to je globálna značka, takže toto by som sa neobával. Vráťme sa k mojej značke, ktorú ja reprezentujem Avis. Ja osobne si nemyslím, že to bolo ľahké. Ja som zakladal Avis v 96. na Zelenej lúke. Ten Avis tu v živote neexistoval. V tom čase tu existovali len, myslím, že dve požičovne. Áno, dve. Europcar a Hertz, ktoré aj za socializmu tu pôsobili. Avis tu v živote nebol. Čiže ja keď som niekde prišiel a povedal som, že Avis, a sa ma pýtali, čo to je. Takže toto, že tu dneska Avis je známa značka, to je naša práca. To sme reálne, my, ten brand proste urobili. Samozrejme, keby sme si vymysleli brand XY, tak by to bolo oveľa ťažšie a oveľa dlhšie tu trvalo. Áno, to je veľmi dôležité. Zoberme si príklad, vy zastupujete stavkovú kanceláriu Nike. Nike a Nike a vôbec bohyňa víťazstva, to je známe meno. Čiže oni použili meno, ktoré v zásade im pomohlo. Oni nenaplatili franchise, oni použili a 30 alebo 40 rokov budovali tú značku a teraz je známa. Áno? Ale principiálne takisto použili známe meno, aj keď za ňo nezaplatili. Takže vždy za každým brandom podľa mňa sú ľudia, tí ľudia ten brand môžu vylepšovať, zlepšovať, alebo môžu ho potopiť, alebo dokonca ukončiť jeho činnosť. Takže ja to nevnímam, že ja som to mal jednoduché, ja musím povedať, že som prvé 2-3 roky bojoval vôbec o to, aby to ľudia pochopili a samozrejme my sme museli platiť licenčné poplatky a vysvetliť človeku, že počujem a teraz platíš 10 a zajtra budeš platiť 15, lebo sa voláme Avis, tak to a ten človek ako nepochopí. Áno, lebo my toho majiteľa toho Avisu musíme zaplatiť, aby on vôbec bol ochotný, že tu fungujeme. A tak funguje McDonald a všetky ostatné značky, čiže tá značka v zásade je len takým potvrdením kvality a očakávaní toho zákazníka. Ja napríklad si pamätám prvýkrát, keď som bol v Egypte, tak samozrejme vedel som, že nemôžem tam jesť nejaké lokálne jedlo, lebo proste dopadnem zle a budem sedieť stále na záchode. Tak sme chodili stále po KFC a McDonaldoch. To bola značka. Ja som vedel, že to jedlo je tam určite dobre urobené a naozaj som ten problém nemal. Samozrejme nie som fanúšik jesť každý deň McDonald alebo fast food, ale som bral to, že toto je proof toho, že tuto keď sa najem, že v zásade nebudem mať žiadny problém. A to bolo, ja neviem, 25 rokov dozadu, dneska je to samozrejme už iné, ale vtedy to tak bolo. Stavil si na istotu. Presne tak, čiže nemyslím si, že kúpi si niekto kaviareň Starbucks
alebo bude zastupovať niekoho a ono to samé pôjde. To som o tom definitívne presvedčený. Je vždy za tým tvrdá práca, dá sa to aj pokaziť, dá sa to zlepšiť. Každý do toho dáva vlastného ducha. Väčšinou tie franchiseové siete samozrejme dajú vám manuál. My ďaleko viac ako manuál robíme pre toho zákazníka, ako som to tu pred chvíľkou povedal. A podľa mňa to oduševnenie, robiť pre niekoho a mať dobrý pocit z toho, že si urobil pre neho, ty robíš dobrú reklamnú kampaň a on zarobil a je spokojný. My, že odozdáme auto, to auto je spokojný, splnil ten svoj účel, došiel na to svoje miesto, cítil sa dobre v tom aute. To je cieľ nášho konania. To je veľmi dôležité. Cieľ tvojho konania vždy vo všetkom. Keď máš rodinu a máš deti, tak cieľ tvojho konania, aby si vychoval dobré deti. Aby tie deti boli dobré, aby sa dobre učili, aby boli šťastné, aby jedného dňa mali šťastnú rodinu, aby si mal tí svoje vnúkov a tak ďalej. Proste mali by sme vždy do toho dávať srdce. Srdce a nie len hlavu a nie len rozmýšľať nad peniazmi. To je veľmi dôležité. Ja by som to len zhrnul. Každý máme nejaký svoj obľúbený brand. Možno sme vysvetlili, prečo je obľúbený ten brand. Čo je možno dobre si z toho vziať, že vždy sa pozrieť na to, ako tí ľudia rozmýšľajú a ako sa teda môžeme sa tým obľúbeným brandom. Veľmi sa mi páčila tvoja odpoveď na ten avíz, čo sa týka franchise, že či je to dobré, lebo veľa ľudí sa podľa mňa aj na Slovensku sa rozhoduje, že či si zoberie nejakú franchise niečoho a myslí si, že možno, že to bude vďaka tomu ľahšie, ale ako sme sa teraz dozvedeli, nie je to ľahšie. Určite ti vo veľa veciach pomohli, ale vždy to je na tej osobe, alebo teda na tebe a na tých ľuďoch, ktorých zamestnávaš. Ja si myslím, že brandy sú všade okolo nás a kdokoľvek povie, že jeho brand nezaujíma, každý má v tej svojej hlave nejaký brand, či už je to nápoj, či je to oblečenie, či je to auto, či je to značka takého onakého výrobku, alebo jedla dokonca, alebo reštaurácie. Takže niekto tomu podlieha viacej, niekto menej, ale v každom prípade branding je v našej hlave. Je to systém merania kvality, nekvality, ceny. A toto tá naša ako výkonný počítač hlava vlastne vyhodnocuje. To si treba proste pochopiť. Čiže ak niekto bude tvrdiť, že branding pre neho nie je dôležitý, podľa mňa v zásade sa hlboko nad tým nezamyslel. Branding je v živote človeka dôležitý. Možno si to len ľudia neuvedomujú a nezamysleli sa nad tým, ale áno, podvedome si aj my kupujeme nejaké veci, ale rozhodujeme sa na základe niečoho a častokrát je to aj o tom, že máme s nejakou značkou skúsenosti. Či už pozitívne alebo negatívne, na základe toho sa rozhodneme. Takže preto je vždy dôležité budovať ten brand od základu a aby boli tie reakcie, interakcie čo najviac pozitívne. Dobre. Tak sa tešíme, že nás počúvate a dúfam, že sa vám tento náš aktuálny diel podcastu páčil a budeme sa tešiť na ďalší. Tešíme sa. Zatiaľ sa majte. Čaute. Let's explore and grow. Dive into the insights the seeds will sow. From niche to mainstream, ideas take flight. Wanderer, your guide through the day and night. So tune in with us, don't miss a beat. The Wanderer Podcast, where business dreams meet.